Áno, takže milé dámy a milí páni, my sme si tu pre vás pripravili vianočnú koledu, ktorá je venovaná všetkým pravda, že všetkým hráčom, adminom, hlavným adminom. Takže toto je pre vás Mucko, Kalifa, Lemon, výborne. Takže môžeš startovať, Mucino. 3, 2, 1, teraz. Štědrý večer nastal, když jsem doma chlastal. Abych věřil, že je štědrý, musel jsem si dát ještě drink a na nový rok. A jde Lemon. Pustil jsem se do lehkej drog. A ešte repete. Pustil jsem se do lehkej drog. A teraz všetci, teraz pôjdeme všetci. Atmosféra Vánoční. Ak mi hejbeš ľúči, Ak už mi mi hejbeš stačilo. ľúči. Dobre, ja som nenahrával. Paťo, ty si taký kokot.